Oh, ti ya frijo. A ti kolieska bujkajú. Čo? Nebojš je žele z kopca, no ukáži, odbejni sa. Ja budem to hľadať. Ja ma naháňaj. Nehaj! Joj! Dobrálo si ma! Ešte? Dobre, počkaj, daj mi náskok, počkaj chvíľu. To si na mňa nabúral. Ešte? Počkaj chvíľu, počítaj do 5, počítaj. 1, 2, 3. Skoro si na mňa nabúral. To čo, spadla? Spadla ako obežka. Joj! To čo, ty si šašol? No, mi je spadla. No, zakývaj mi.